Chronická upchatá nosohltanová dutina je buď plesňová infekcia alebo rinovírus a väčšinou je to kurva Aspergillus fumigatus, čo spôsobuje 80% plesňových problémov v dutinách. Tá pleseň sa rozrastie hlavne potom, čo ti silné antibiotika vybijú dobré mikróby a nechajú tú jebanú hubu rásť ako burina po daždi. Takže začni s prírodnými antibiotikami, oregano a cesnak ako doplnky alebo rovno do jedla. A choď na výplach nosa s nety konvičkou, kde pridáš trochu cesnakového a oregano oleja. Budeš fucking voňať ako pizéria, ale dutiny ti vyčistí ako nič iné. Dôležité, tá pleseň žere železo a ťažké kovy, tak žiadne železné doplnky, inak si ju zasrate krmíš. A hlavne cukor, vysoké sacharidy, mlieko, všetko to je jej palivo. Choď na nízkosacharidovú diétu, 2-krát do mesiaca 48-hodinový pôst, nech posilníš imunitu a tú pleseň kurva vyhľaduješ. Sleduj ma pre ďalšie jebané tipy na tvoje pokazené telo.